Vítajte. Dnes je 24. december. Toto je posledné okienko, posledná vzorka, posledná flaštička, posledná whisky v našom adventnom kalendári. A ja sa v podstate z jednej strany veľmi teším, z druhej strany určite teda som rád, že ste si prešli s nami tento celý decembrový maratón. A v našom kalendári, teda pod číslovkou 24, môžeme nájsť tretiu 18-ročnú whisky, ktorá sa nachádza v tomto kalendári. Jedná sa o Írsku, najznámejšiu značku, aká na tejto planete existuje. Samozrejme je to whisky Jameson. Ale je to Jameson v prémiovej flaši, v prémiovom obale, v prémiovej kategórii. Je to 18-ročná whisky, ktorá má 46%. Je to blend, samozrejme tak, ako Jameson je. I keď musím povedať, že Jameson v poslednej dobe, alebo poďme si tento rok, zaradil do svojho portfólia aj whisky, ktorá je single pot still whisky. Teda je zmesou sladového a nesladového jačmeňa. Toto je naozaj krásny, výborný panák. Mám tu dve flašky tu a jednu na tejto strane. Kedysi ten Jameson, alebo kedysi, poviem si, určité roky, potom redesigne z tej zelenej flašky, Jameson mal tieto dva modely na trhu. Jedným bola 40% verzia 18-ročnej whisky a druhou bola sudovka, ktorá bola, ale nesie také označenie, je tu napísané Bow Street. A ten model, ktorý máme, mal 55,3% alkoholu. Žiaľ, beriem to ako mínus pre nás konzumentov, ale samozrejme urobili nejaký kompromis a vytvorili edíciu, ktorú teda môžete dnes ochutnať v adventnom kalendári, ktorá má 46% alkoholu. Sudovka sa ale z trhu nestratila. Problém je ten, že si ju budete môcť ísť kúpiť jedine do Dublinu alebo do Middletonu, do visitor centra. A tým už som teda naznačil, že táto írska whisky teda primárne naozaj prvotne pochádza priamo z Dublinu, kde teda bola založená destiléria v roku 1780. Neskôr sa teda v 70. rokoch 20. storočia na základe rôznych udalostí v írskej whisky presťahovala aj so svojimi najväčšími konkurentami práve do Middletonu, kde dnes je najväčšia írska destilérka, ktorá je domovom whisky Jameson. A edícia Bow Street je síce vydestilovaná v Middletone, ale dokončená priamo v Dubline, teda v bývalej destilérke. Dnes je to už len teda návštevnícke centrum. Ale poďme na whisky, ktorú tu dnes máme. Jedná sa teda o írsky blend. Whisky má 46%, ako som povedal. A toto je pre mňa najkrajší, poviem si, to je tá aroma whisky, ktorú naozaj mám veľmi, veľmi rád. A je tam značný podiel Irish pot still whisky. Je tam tá korenistosť. A samozrejme, je tu aj výrazný podiel tej obilnej whisky. Preto keď sa k tomu človek nadýchne, je tam taká tá vanilka, to crème brûlée, povieme si karamel. Naozaj tá whisky je veľmi, veľmi prívetivá. Pre niektorých ľudí sa určite pila ľahšie a jednoduchšie v 40%, ale keďže toto zrovna není segment, ktorý je pre štandardného konzumenta, tak ja veľmi oceňujem to zvýšenie alkoholu. A nič mladšie ako 18 rokov sa samozrejme v tomto blende nenachádza, pretože teda pri whisky, ako sme si už viackrát povedali, vieme, že najmladšia zložka v zmesi je číslovka na obale. Chutí je whisky nádherne ovocná, krémová, vanilková, ale taktiež korenistá, s takým korením na pečenie. A sú v tom také, povieme si, kremeš, alebo proste charakter práve takýchto smotanových, alebo poviem si, krémových dezertov. A toto je pre mňa naozaj veľmi, veľmi dezertná whisky. Je to krásny, krásny panák a ja som strašne rád, že sa nám podarilo vlastne vám túto whisky do adventného kalendáru zaradiť. Mimo toho, že má teda naozaj veľmi peknú, pútavú, ťažkú flašku, tak má naozaj veľmi pekný, poďme si, obal.
Samozrejme, tí, ktorí mali Jamesona aj predtým, vedia, že bol v takom veľmi prestížnom drevenom obale. Ale povedme si, tá výroba, alebo uhlíková stopa, alebo proste nejaký tlak na environmentálnu stránku, vlastne núti tých výrobcov, že proste prechádzajú teda na rôzne recyklovateľné obaly. A toto je proste, poviem si, lisovaný papier, veľmi, ale ten box vlastne pôsobí veľmi, veľmi prestížne. To znamená, že keď tú fľašku takto niekomu dáte, alebo aj si ju kúpite a vystavíte, vždy je to niečo, čo zaujíme. A samozrejme, na každom Jamesne nájdete to ich logo, kde je teda napísané Sine Metu, bez strachu, s ktorým teda už viac ako 200 rokov idú. Ja musím teda už len zhrnúť a povedať, že ma veľmi, veľmi teší, že ste boli našimi zákazníkmi. Tí, čo ste si náš adventný kalendár nekúpili, tak verím, že videá aj whisky vás tak zaujali, že v podstate banujete a budúci rok k tomuto pristúpite. My sa budeme samozrejme snažiť aj do budúceho roka vám priniesť zaujímavý, povieme si, takýto dobrý kalendár, ako tomu bolo aj, verím, že v dnešnom roku. Rád by som teda ešte podotkol, aby ste nezabudli, že pre tých, čo už kalendár vypijú, tak tento rok máme vlastne špeciálku. Je tam to prvotné video ešte pred adventným kalendárom, ale predsa len, keby ste to nezastihli alebo nezachytili, tak sa jedná o whisky Royal Salute 21-ročný Polo Edition. To znamená, že keď kalendár dopijete a ten obal s tým vnútrom vlastne na nič není, tak nám ho prinesete alebo nám ho pošlete, tak my vám ho vieme vymeniť za takúto krásnu 5 cl vzorku naozaj prémiovky od Chivasu. Dovozcom tejto whisky na Slovensko je samozrejme firma Pernod Ricard, takisto aj v Čechách. A je to značka, ktorá nám teda veľmi s nami spolupracuje, či už s Easy Pubom, alebo s Bratislava Whisky Club. Za to sme je teda veľmi, veľmi vďační a naozaj prinášajú skvelé, skvelé produkty. Vám teda ešte raz veľmi pekne ďakujem za podporu, ktorú teda v rámci Easy Pubu ste urobili počas decembru. Takisto vám veľmi prajem šťastné a veselé Vianoce, všetko dobré do nového roku. A ešte, keď by som vás vlastne mohol poprosiť, keď máte čas, alebo by sa vám chcelo a chcete nám napísať, ktoré tri whisky sa vám z adventného kalendáru najviac páčili, tak urobte na Facebooku, na Instagrame, kľudne aj pod tým YouTube-ovým posledným videom, takže nie je problém. Takže 18. december je Whisky Jameson a 18-ročný, naozaj taký parádny, vianočný, dezertný panák. Vychutnajte si ho a zajtra sa už nevidíme. Majte sa pekne, šťastné a veselé.